Moonstone je nedocenený klenot. Dnes túto hru pozná málo ľudí. Tí, ktorí ju hrajú aj dnes, tak prehlasujú, že to je predchodca Dark Souls, pretože v temnom fantasy svete zabíjate tuhé monštra, je tu krutá obťažnosť, takže môžete ľahko zomrieť a veľakrát opakujete hru a bojujete s rytierom v svete, v ktorom budete mať viac otázok než odpovedí. Moonstone je veľmi krvavý a vo svojej dobe sa kvôli tomu stal veľmi kontroverznou hrou. Krv sa tu ráta na hektolitre a po súboji budete v obkľúčení tuctá rozseknutých mŕtvol. Túto hru vyrobili dvaja kanadskí vývojári, Rob Anderson a Todd Prescott. S programovaním im pomáhal ešte Kevin Hoare a audio vytvoril Richard Joseph. Autori sa inšpirovali spisovateľom Howardom a jeho sériou Conan a rôznymi hrami a filmami z tohto sveta. Hrou Barbarian či filmom Ruda Sonia, kde hral Arnold Schwarzenegger, a odtiaľ prevzali zvuky. Moonstone dostávalo zmiešané hodnotenia. Na jednej strane sa recenzentom páčila krvavosť a brutalita, iných rýchlo unavili akčné súboje a prestala ich baviť hrateľnosť. Dnes má Moonstone medzi hráčmi legendárny štatus a tí, čo ju hrali a stále hrajú, na ňu nedajú dopustiť. Moonstone ako keby z oka vypadlo hre Spirit of Excalibur. Stačí si porovnať obe hry a človek si myslí, že sú z jednej série. Na prvý dojem to nie je až tak vidieť, no obe hry sa od seba líšia vo viacerých veciach. Moonstone má temnejšiu atmosféru, lepšie súboje, menšiu ale prehľadnejšiu mapu, jednoduchšie ovládanie a Excalibur je viac strategický a dobrodružný. Príbeh hry je jednoduchý. S rytierom máte za úlohu vrátiť druidom ich mystický mesačný kameň k Stonehenge. Takže budete musieť preskúmať celú mapu a vybojovať radu náročných duelov. Musíte nájsť 4 kľúče náhodne rozsiate po svete, aby ste si odomkli cestu k mesačnému kameňu. Ten ale stráži mocný Guardian, ktorého musíte poraziť. Mapa je vcelku malá. Každý rytier je vhodený do jedného zo 4 rohov sveta a súperia o to, kto skôr nájde mesačný kameň. Ak viete, čo máte robiť, hra sa dá dohrať aj za hodinu. Podporuje multiplayer až v 4 hráčov, no ak pri sebe nemáte nikoho, s kým by ste si mohli hru zahrať, ostatných bude ovládať počítač, ktorý vás bude stále napadať. Zo začiatku vás ostatní rytieri môžu potrápiť, no keď budete nalevelovaní, tak súboj s nimi bude hračka. Čo ma v prvom rade sklamalo, bola zlá zvuková a hudobná stránka. Hral som dosovú verziu z GOGu a hra pôsobí prázdne. Oveľa lepšia verzia je na Amigu. Počas hry budete počuť hudbu len v krčme alebo iných obchodoch, no v boji na hudbu zabudnite. Ale môžete si pustiť soundtrack z Demon's Souls alebo Dark Souls, aby súboje mali krády. Potom tu bol jeden WTF moment, kedy som trafil draka. Znel ako teplý hlas mladého dedinčana, ktorého bičoval starý dôchodca. Grafická stránka je naozaj vkusná a výborne dotvára temnú atmosféru náročného rytierského života. Jednotlivé obrazovky, v ktorých budete bojovať, sa neustále menia v závislosti na tom, či ste v lese alebo púšti. Keď už budete skúsenejší v svete Moonstone, tak na obrazovke zanecháte zakrvavené telá padlých nepriateľov, niekedy rozseknuté, inokedy striekajúce krvou. Na konci boja obrazovka vypadá ako po skutočných stredovekých jatkách. Nepriateľskému rytierovi ide krásne odseknúť hlava, čo mi robilo vždy potešenie. A jednotlivé animácie smrti vášho rytiera alebo nepriateľov sú aj po 30 rokov výborné. Môže vás na svoj klin napichnúť kanec alebo kopínik, drak vás spečie svojim teplým dychom, obor vás na jednu ranu rozdrtí na masný fľak a bažňaté monštra vás stiahnu do zrádnych a špinavých kútov, kde slnko nesvietí. Veľa vydavateľov kvôli veľkej krvavosti nechcel vydať hru, a to autori boli u Nintendo, Sega a iných amerických spoločností. V Nemecku by ste túto hru tiež nekúpili. Zo začiatku je hra veľmi ťažká, pretože nebudete vedieť, ako sa správne bojuje a na koho akú taktiku zvoliť. Ovládanie je jednoduché, no chce trochu cviku zvyknúť si na jednotlivé útoky. Keď podržíte Enter, tak si môžete vybrať útok alebo obranu na šipkách. Je to normálny sek, potom silnejší a pomalší sek z vrchu, bodnutie z dola, pichnutie hore, potom môžete blokovať, uhnúť sa, bodnúť dozadu alebo hodiť diku. Možností je teda veľmi veľa. Výborné je, že na vás zo začiatku nevyletí celá horda nepriateľov naraz, ale budete hrať jeden na jedného. Neskôr na vás pôjdu dvaja a potom aj traja nepriatelia a to už je chaos. Všetky ich útoky nevykryjete alebo im neuskočíte, preto musíte mať veľa života, aby ste súboj s nimi prežili. Aj prvé súboje dajú zabrať, kým sa dobojujete k vytúženému pokladu, ktorý strážia nepriatelia. A ten je za každým náhodný. Väčšinou sa v ňom bude nachádzať zlato, rôzne talizmany a zvitky dávajúce vám väčšiu ochranu alebo rýchlosť. Hľadajte mocné prstenie ochrany, ktoré vám zvýšia život a kľúče, aby ste mohli postúpiť v queste.
Peniaze budete nutne potrebovať v celej hre, pretože si za ne môžete v mestách kupovať lepšiu zbraň, takže vaši nepriatelia padnú rýchlejšie a potom lepšiu zbroj, budete mať viac života a menej vám budú uberať ostatní, pritom s ťažším brnením nestratíte pohyblivosť. Za peniaze sa v mestách môžete vyliečiť, stačí dať Felčiarovi 10 zlatých a máte plné HPčka. Alebo môžete ísť späť do svojej dediny a nechať sa tam vyliečiť, no to trvá dlho a herný čas je obmedzený. V inventári môžete mať maximálne 150 zlatých, tak nimi nešetrite a míňajte ich. V magickom obchode si môžete kúpiť rôzne prstenia a talizmany a aj najsilnejší meč v hre. Ďalej sú tu krčmy, kde môžete skúsiť šťastie v kockách. Ak ho máte, tak sa tu dajú ľahko získať peniaze. Pohyb postavy po hernom svete je na ťahy. S rytierom prejdete nejaký úsek, po vašom ťahu sa pohnú ďalší traja rytieri a končí sa deň. Je tu aj striedanie fázy mesiaca, čo ovplyvňuje silu niektorých monštier. Vy máte so svojou postavou 3 štatistiky. Je tu sila, konštitúcia a výdrž. S väčšou silou budete mať silnejšie útoky, konštitúcia ovplyvňuje počet života a s väčšou výdržou prejdete väčší úsek na hernej mape. Zvyšovať si štatistiky môžete cez skúsenostné body. Keď ich budete mať 3, môžete si zvýšiť jednu vlastnosť. Body získate likvidovaním brlhov monštier, zabitím draka či strážcu. Herná mapa je krásne nakreslená a výborne rozdelená. Máte tu 2 hlavné mestá, ktoré môžete navštíviť na severozápade a juhovýchode. Na severovýchode môžete navštíviť mocného mága, ktorý vám dá náhodný predmet alebo zlaťaky. No často ho nenavštevujte, lebo sa naštve a na niečo vás premení. Ak aj zomriete, tak sa neskončí hneď hra. Máte 5 životov, takže ak sa nešťastne stretnete s drakom kružiacim nad mapou, alebo ho na vás nejaký rytier pošle a nebudete mať to šťastie alebo silu ho zabiť, budete mať ešte ďalšie 4 pokusy. Odporúčam draka zabiť čo najskôr, pretože môže mať výborný meč a mocné predmety, ktoré vašu postavu riadne vylepšia. S prvými zbraňami to síce trvá dlhšie, než ho upížľate, no výsledný poklad stojí za to. A do konca hry vás už nebude otravovať, čo je ďalšie plus. Drak sa dá zabiť veľmi jednoducho. Ja som sa vzdialil a počkal si, až začne chrliť oheň. Potom som sa k nemu priblížil a bodol ho niekoľkokrát do hlavy. Na nešťastie pri mojom prvom zabití z draka toho moc nevypadlo, takže záleží aj na šťastí, aké predmety budete po súboji dostávať. Najviac sa hodia liečiace poučny a prstenie ochrany. Keď tieto predmety nebudete dostávať počas hry, tak celý prechod bude oveľa ťažší. Ďalší život si môžete pridať healovacím poučnom, keď budete mať plný život. Nepriatelia a boje sú skutočnou výzvou, každý jeden je iný a originálny. Ak pôjdete proti kopíníkovi, budete v nevýhode voči dlhšej zbrani. Ak na vás budú točiť dvaja takíto nepriatelia, môžu vás dostať do nekonečnej slúčky, čo naštve. Raz sa mi to stalo aj pri súboji s malými chlpatými kreatúrami. Tam som mal posledný život a nemohol som sa z ich útoku pohnúť. Bežiaci kanec vám na začiatku taktiež zatopí, pretože bude zbesilo lietať sprava doľava. Pri 2 kancoch na obrazovke končí všetká sranda. Ale je len na vás, ako proti ním budete bojovať a aký štýl vám vyhovuje. Budete si musieť vymyslieť taktiku aj na trollov, madmenov, radmenov, troxov a baloxov. Nevýhodou je, že zo zbraní máte len meč, iné zbrania ako kopiu či kladivo používať nemôžete. Najlepšou taktikou v tejto hre je byť trpezlivý, čiže naučte sa útoky monštier a pomaly im uštedrite vždy jeden sek a vzdialte sa. Každá časť mapy má iné monštra. Zem je rozdelená na kopce, lesy, močiare a púšte, takže je celkom ľahko predstaviteľné, kde vás akí nepriatelia budú ohrozovať. Medzerou si otvoríte inventár a môžete použiť nejaký predmet. Ak sa niekam rýchlo potrebujete dostať, dá sa zmeniť kúzlom na jastraba. Ak po vás pôjde drak, hodíte si ochranu a tým si zvyšíte proti nemu šance. Magickou guľou môžete nahliadnúť do nedalekého brlohu, či sa vám tam oplatí ísť a vybojovať poklad, ktorý stražia monštra. Ak vás napadne iný rytier, bude vás chcieť zabiť a ukradnúť nejaký predmet. Vy ho môžete tiež zabiť a privlastniť si jeden jeho predmet alebo peniaze. Nepriateľskí rytieri vás naopak môžu na diaľku okradnúť a získať tak vaše kľúče, tak pozor na to. Svet Moonstone na mňa pôsobil naozaj živo, skutočne, drsne, temne a nebezpečne. Je len na vás, či mu budete chcieť podľahnuť. Dnes Moonstone príjemne zostarlo a na grafiku sa stále dobre pozerá. Na ovládanie sa dá ľahko zvyknúť, no obťažnosť môže veľa ľudí odradiť. Ak si chcete zahrať podobnú výzvu z novších hier, odporúčam Demon's Souls na PS5, alebo jeho pokračovanie Dark Souls, alebo Bloodborne či Sekiro. Ja teraz netrpezlivo čakám na najnovší Elden Ring, ktorý vyvíja Hidetaka Miyazaki z From Software v spolupráci so spisovateľom Martinom.